Množstvo sebevražd a veľké pijanstvo, veľké závislosti a ešte to sprevádzala veľká nemorálnosť. Toto, čo dneska čujeme o sodomských hriechach, rôzne strašné zvratenosti. A apoštol Pavol hovorí, že toto ľudia boli vydané na pospas svojich vášní. To je strašné utrpenie, to je hrozný stav, ich treba silno ľutovať, oni hrozne stradajú, strašný trpia. I toto všetko zanikli civilizácii, ktoré prestali sa obetovať za druhých. Ktoré aj dneska, tak to môže povisti, dneska veľa lásky, sa hovorí mnoho o lásky, každý chce milovať, ľubiť, ale sebe. Toto je ten problém. Je veľa rečoch o lásky i všetko, ale ku sobi. Ale že by takto obetoval roky života pre druhých, že by takto obetoval svoju česť, svoju kariéru, svoje peniazy, svoj čas, svoje roky, pre úplne druhých ľudí nevozvratno, že sa mu to nikdy neverne. Toho je štoraz menšie. Štoraz menšie i menšie. A čo urobil Isus Christos? Bol najneúspešnejší človek, to sa dalo poistiť. Ani v roboti nič veľké by sa dalo poistiť z ľudského pohľadu nedosiahnul, pretože sa obetoval za druhých. Nemal kedy dosiahnutý, nemal jak. Ani v politiky, ani vo peniazoch, ani v ničom nedosiahnu nič veľké. Ale čo sa dneska čítalo v Evangeliu? Chromy dal, že by chodili, slípy, že by videli, hluchy, že by čuli, mŕtvi, že by ožili i chudobní, že by sa obohatili Evangeliom. Znamená, dobrýma dielami, dobrýma skutkami, silou, mudrosťou sa dostati z toho stavu i prežiti. I tak Isus Hristos skutočne sa obetoval i mnoho pomohol všetkému ostatnom i za to my sme si isté i sme presvedčení, že jedine toto môže byť ozajstný Boh, ktorý sebe upraznil, pre druhých sa požertvoval z lásky, lebo láska je jediná sila, ktorá dáva ľudskomu životu zmysel. To je jediné, čo je krásne, všetko ostatné vede ku zaniku, ku zahubi, ku vymretiu. Jedine ľubov môže dati svitu život. A keď Boh sotvoril tento svit, znamená, že to musela byť ľubov. A tot, ktorom sa vtelila to tá ľubov najväčšej, to je Isus Hristos. I celé naše náboženstvo, celé naše pravoslavné christianstvo nás nevede ku tomu, že by sme boli mudrlanti. Nevede nás ku tomu, že by sme neznám, što nejaké moc mali. Nie. Nás vede ku tomu, že by sme Hospoda Boha spoznali. A jak sa dá s Boh spoznať, jak sa dá s Bohom stretnutý, s tým dobrým, milosrdným, láskavým Bohom, jak sa dá stretnutý? Jedine pokorný človek sa s ním môže stretnúť. Nikto inší, len pokorný človek. Hordým sa Boh protiví. Hordé ľudia píšne sú mu odporné. Je to nezlučiteľné. Jedine ten človek spozná Boha, kto posluchne s pokorou Evangelie, kto posluchne cerkou, kto posluchne dobre slovo Bože, ktoré prečítame v chrámi. Jedine ten pokorný človek, da kedy Boha stretne. Ten, kto nemá pokoru, umre v hriechoch, bude trapiti sebe, druhých kolo sebe, nikda z neho nič poriadne nebude, všetko pohubiť i poničiť a v pichy umre. Jedine pokora môže dati človeku to, že by sa človek naučil ľubiti a že by spoznal Hospoda Boha. I ku tej pokori, ozľúbené moji, nikda nie je neskoro. Pokorný človek môže byť i chorý i zdravý. Pokorný človek môže mať aj 120 roky. Pokorný človek môže byť, ja neznám, jaký utlačaný. Keď človek chce, môže byť s Bohom. I vtedy nič mu v tom nemôže prekážať a nič mu nemôže zabraniť. I toto si treba vybojovať i ku tomu nás vede i Sviatý post. No teraz máme post, toto všetko naše molitvy, poklony a tak ďalej, súd na to, že by sme sa približili ku živomu Bohu. My sa tu nakláňame za to, že by sme sa naučili pokory. A máme sa
sklonití aj pred potrebami druhých ľudí. Takže im odpustíme, že ich vypočujeme, že nebudeme uražať druhých kolo sebe. Ja čítal toho týždňa myšlienku, že čo je najťažšie v živote? Nikoho neuraziť. Nikomu neubližiť. To je najťažšia vec v živote. Nikoho, k nikomu bolesť nespôsobiť. To je najväčší podvih. I my sme sa praví o to mali snažiť. Tu nás sa premieňati. Nielen tak priti pospívati, ale skutočne sa stati druhými ľuďmi. Náš človek starý má zostati pred dverami chrámu. My tu nás prichádzame, že sme sa stali christianami. A toto náš názor alebo povahu, to všetko treba zavrhnúť. Všetko treba premeniť k lepšomu i sa stati úplne novým stvoreniom, stati sa christianami. I nie je to vôbec lehký podvih, ale na to sme povolaní. Takto sa zľakne pred postom, že jak to ja vytrímu post, keď začnú postiť, jem zlý, nervózny. Buďme radi, že sme konečne odhalili, akými sme. To je veľmi dôležité, to je veľmi správne. Keď takto týždeň postiť a začne mať nervy, konečne zistil, že je nervák a on je taký. A to je veľmi dôležité ku tomu, že sa človek moh toho zbaviť, že by to moh odstraniť. Prvšie to musí uvidieť, musí to pochopiť, musí si to priznať, že je nervák, je človek zlostný, je netrpezlivý, je nezdržanlivý, je lenivý, je závislý, slabý a tak ďalej. I toto všetko sa prekrásne odhalí. Dokonca i v molitvi poznám jednoho človeka, ktorý neverí v Boha, raz slúchal taký rozhovor medzi ľuďmi, ktorí sa rozprávali o molitvi, že tak mi dobrý sa pomolilo, tak jem Bohu všetko porozprávial. A tot neveriaci zatúžil sa pomodliť. Peršera v životi ho napadla myšlienka, skúšu sa pomodliť, čo to je. Znáte, čo povil? Ešte nikda mi tak plánu neprišlo. Ešte nikda mi tak zle nebolo. Ja keď jem sa perší raz skúsil pomodliť. To je ťažko. Lebo človek vtedy, až jak skúsi dvojti na toto bojisko postu i molitvy, vtedy zistiť, jaký je pyšný, jaký je prázdny, jaký je temný, to zlí duchové v ním. Množstvo bysov sa vzburia. I človek, keby sa nepomodlil, nikda nepríde na to, že je problém. Spokojný si žije bez ducha. I tak umre. I nikda nepríde na to, že je problém. Ale skúsime sa veci pomodliť i popostiť. Doraz bys rozdražania, doraz skočiť bys hnívu, doraz skočiť bys hadky. A už kľajeme, už uražame, už sa hadame, už všetko je. To sa odhalili, odkryli toto všetko špinavé v nás i treba začať s tým bojovať a čistiť, a čistiť, a čistiť každý deň. Čerez spoviť, čerez molitvu, čerez pričastie, čerez siatý post, čerez toto poklonu, podvihl, tuna. A hlavne, čerez pokoru i poslušanie. Skúste posluchnúť siaštelníka, keď vám dobrý hovorí, jak to bude ťažko. Pekelne ťažko. Što ja jem? Što je vin? Ej, že by ja jem osluchal. Lebo to nie jeho sluchate, ale Hrista, ktorý ho pomazal. Hrista, ktorý ho naučil, čo mať hovoriť. Evangelie vám kaže. I skúste ho sluchnúť. I zrobiť toto, čo tam hovorí. A on vám nič pláne nepovísť. Len vám povísť veci ľubte. Len vám povísť nerobte zlo. Iď, a nie zlo, zlo. Nič vám inšie nepovísť. Len to, čo Hristos mu kázal, naučil. Iď, a nerob toto. Bo ubližuješ, robíš plán druhým sobi. A treba sa naučiť tej pokory, lebo keď nespoznáme Boha v ľuďoch, nespoznáme ho nikda. Jak hovorí apoštol Jovan, kto tvrdiť, že poznať Boha a neľúbiť človeka, klame. To je klamar. I nám treba skutočne vozľúbiť človeka i v ňom sa posnažiť si uctiť i toto božestvené, toto dobre, čo je v každom našom
bližnom. Ku tomu nás povoláva dnešná nedeľa, nedeľa pravoslavia, ku úcti, ku Christu, ktorý je pokorný, ktorý je laskavý, ktorý sa stal človekom, ktorý je medzi nami, ktorý je v každom z nás i treba si úctiť každého bližného jak obraz, jak ikonu Krista. Každý z nás, každý bližný okolo, všetko, to sú ikony Krista, to sú sviatky. I tak sa treba ku každomu správať, ako sviatyni, ako chrámu Božomu, s veľkou úctou i opatrnosťou, že by sme nikoho neoskvernili i neozlobili. Nech Hospod Boh nám v tom pomáha. Sláva Isusu Christu. Sláva na veky Bohu.